Havrani ľudia, tak volajú kmeň Crow. Na divokých pláňach Montany sú len tieňmi, ktoré sa nedajú chytiť. V sedle svojich koní, duchovných ochrancov, sa pohybujú ticho ako dých vetra. Ich nájazdy sú premyslené, rýchle a smrteľné. Hovorí sa, že bojovníka Havranov neuvidíš, ak to sám nechce. A ak ho uvidíš, znamená to, že si už uviazol v pasci, z ktorej niet úniku. Odveká rivalita so Siksikmi krvavo poznačila ich dejiny. Náčelníka Havranov kedysi skolil vlčí brat. Jeho meno odvtedy nesie slávu, ktorú mu nemožno odňať. Dnes kmeň vedie syn padlého náčelníka, mladý a neohrozený bojovník menom Arapuš. V srdci nesie nenávisť, ktorá planie proti Siksikom i proti mužovi, čo mu vzal otca. Blízko ich kmeňa brázdia kraj prieskumníci North West Company. Mapujú rieky, loviská a kmene, s ktorými by mohli obchodovať. Ich kroky už dlho sledujú oči Havranov. Až keď preniknú hlbšie na cudziu zem, ostré šípy zabodnuté do kmeňov stromov zastavia ich pochod. Z húštiny vystúpi bojovník Havranov s prenikavým pohľadom a bojovou sekerou v ruke. Sú bieli muži uväznení v pasci, alebo sa pred nimi otvára príležitosť, ako využiť indiánov pre vlastné obchodné ciele?